Nový ramík sme si ukázali, starý bike mám tu, ideme si prehodiť komponenty, zrobíme si tu menší servis. Tak poďme na to. Hodím to pod to, aby to nebolo všetko masné. Každý chlap by mal mať svoj poriadny kufliček, shadow nitovačka na shadow reťaz, musí byť. Potom ti ukážem, že čo sa mi stalo klasickou nitovačkou, keď som ju používal na túto tepelne upravovanú reťaz od The Shadows Conspiracy. Komplet odstrojíme, aby sme mali holý ram. Aby som si to mohol položiť na dosky a vybiť tie ložiska. Uvoľním bočné šruby najprv a potom až ten top bolt. Imbusák vždycky dávam na doraz, aby som si nezničil ten šrub, lebo je z hliníku. A hliník je čo? Mäkký. Keď máš krátku sedlovku, napríklad, že je zastrčená iba po tadialto a toto už je vonku, potom je sedadlo, tak potom táto sedlovka, tým, že ty sa opieraš do kolien, tak vyvíja väčšiu silu na, tu na tieto zvary a celý vlastne tento kus. A keď si všimneš, tu je taká malá prasklinka, tak to je vlastne od toho, že som mal krátku tú sedlovku a to tam moc tlačilo na to. Pretože teďka teraz mám dlhú sedlovku, a vlastne tá sila sa vie pekne rozložiť, čiže nepôsobí na to do toho jedného bodu, ale je to pekne rozložené vlastne do celej tej trubky, takže je to better. Keď som s touto klasickou nitovačkou nitoval shadow reťaz, tak sa mi pokazil závit v tejto kľuke. Pozri sa na tú kľuku a vidíš toto tu na hladke? Tak to zrobila tá shadow reťaz. Tuna je normálny závit a toto tuna je vlastne pokazený závit. Z tejto druhej strany to už je úplne jednoduché, pretože vidíš komplet celé to ložisko. Ložisko vonku, utreme. Keďže rám je nový, nemusím tam utierať žiadnu špinu, akurát tam dáme trošku vazeliny novej. Nemusíš dávať extra veľa, len aby sa tie pory v tom materiáli zahladili, aby to všetko išlo smooth dovnútra a potom smooth vonku. Čisto len, aké by si si namazal ruky indulónom, tak príklad. A rovno to tam môžeš nasypať. Dáme to dovnútra a pozrieme sa, no jasné, úplne na hrane to sedí presne. Dobre, takže dáme len vazelinu, novú. Nemusím to nejak vymedzovať ďalšími podložkami tam vo vnútri. Ešte na sekundu vyberem, nech tam dám tú novú vazelinku. Nezabudni tam dať trubičku, bože, aj to sa mi stalo, že som dal ložisko a zabudol som na tú trubičku, jak som to utieral. Potom zase vybíjať a odznova ten proces. Ložiska máme nasadené a stred neporušený. Do hlavového tiež dávam vazelinu do misiek. Aj tu nás sú síce priemyselné, ale musíš to tam dať, aby to neklepalo alebo nebuchalo. Možno sa ti stalo, že máš tu nejakú takú vôľu, alebo ti to tu bucha, počuješ taký kovový zvuk, tak to je tým, že vlastne nemáš tú vazelinu v tých miskách a netlmi to. Proste sa bucha železo o železo a preto to má nejaký divný zvuk, alebo sa to tam hýbe, že proste máš to dotiahnuté
úplne, ale i tak sa to kýve. Tak skús tam dať trošku vazeliny do tých misiek. Ešte neviem, jak presne to chcem mať nastavené, keďže ešte dneska nepôjdem jazdiť. Tak budem sledovať postupne, jak to doťahujem, jak sa mi španuje reťaz a približne si to nastavím. V strede reťaze máš takýto krúžok. A tento krúžok je dostatočne tvrdý na to, že keď ho dáš tu na do pätky, tak ti vlastne vytvorí alebo ti vyplní ten priestor, ktorý je medzi oskou a tou pätkou a tým pádom už budeš mať vlastne napnutú tú reťaz. Takisto dáš také isté krúžko aj do druhej pätky z druhej strany. Čiže tá veľkosť bude stejná a keď nemáš tú možnosť, že máš nejaký starý ram a v kuse sa ti posúva to koleso, že máš s tým problémy, tak to môžeš napríklad takto vyriešiť. Preskladanie a unboxing nového bajku alebo rámu je úspešne za nami. Budem tam musieť ešte doladiť nejaké vecičky. Hlavko mi trošku nesedí, veľká krytka, mi to príde dosť vysoko, ten postoj. Buď budem musieť dať dole predstavec, alebo dať polovičnú krytku, ale asi skôr dám iba tú polovičnú krytku, lebo front load predstavec akože do dola nechcem, lebo už som ho mal, jazdil som pol roka a môj spodný chrbát, dovidenia, nashledanou. Takže nemyslím si, že to je úplne pre mňa, lebo ja som dosť vysoký. Aj keď pri tom predstavci do dola to vieš trošku lepšie ťahať, ako keby vieš tam použiť tú lepšiu silu. Ale to je sila zvyku, si myslím. Čiže dáme tam len dole to, tú podložku. Ešte budem musieť vychytať vlastne výšku toho sedadla, pretože aj to sa mi zmenilo. Ešte tu reťaz nejako doriešiť. Ako už tam je všetko viac menej vo finiši, len si to nastaviť proste tú dĺžku.